Takže čau lidi, vás vítám u nového videa. Dneska jsem tady s studiem Quad TV. Takže, takže čekaj. Tak a my teď jdeme hrát Rivals. Pojďme na to. Jdeme na to. OK, pojď Pixel. Já už jdu. Pojď. No to nechal. Tam. Čekaj. Spravím toto. Já vytvorím party. Joini se do něj. OK. Daj random. Daj úplně na všetko random. Super. To je hrozný. Yes, vybralo mi to. To zbrán jsem to. Znači, Bež nazývám Cloud. Over the... No! Come on. Take a Jesse. Vyhrál jsem. Vezmeme nějakou jinou zbraň. Okay. Tak to. Zobacz. Mogę to nawet ma. Máš tiež motorovku? Co si myslíš? No, máš basic zbraně. Tak ale jsem mám basic, ale mám motorovku. No to je to... Budím jak toto. No prostě. Kamu, tak kde si já jsem... Tak jako... Já jsem si myslel, že tu máš zipy. Tu máš smoke granát. No, nechcem. Tak ti. Ľudia, já zavolal jsem ho. Tak teraz prehraješ. GG. Domový jsem. Dostanem headshot. Dostanem headshot. Tu máš ještě flareganu. Au, headshot. Tu máš ještě... Tu máš smoke granát. Ten smoke granát. Ty tak zafám. Tam on má takovou série. Žáš. Kde jsi? Jsi tam na... Tam to laguje. No super, mi se to taky laguje. To je jedno, že se ti to laguje, mi se to taky laguje. Třeba tak 15 FPS, protože točím. Já mám tu 1000 FPS. Já mám 1000 FPS. Tu máš! Let's go! Kámo. Jde. Si vezmeme tohle. Volka. Pojď, tady! Ne. Neskušej. No, považ. Yes. Klikni. Nechal. Ne, lebo já nemám RPGčko, za to furt prehrávám. Daj mi svoj. Tam ta motorovka je OP. Není. Jak mám 12 HP. RPGčko je OP.
Teda 20. Stačí dať iba 3 rany alebo 2. A motorovku musí dať veľa. Keď máš Tak. motorovku, tak klikni ľavé tlačítko. Backboot. Ja viem, jak to... Tak Že prečo to to tak si bez To? Prečo to? Ja to používam iba na zrychlenie. Kamo, ja som ťa videl. Ty! Tu máš! A kto si tu máš, no? Hej ľudia, teraz budem hrať so základnými zbraňmi, lebo on vôbec nemá šancu. Ale také ste s nimi. Ja prehrajem aj tak. Kamo, ty mi nepôjdeš so základnými. Oh shit. Oh shit. Ja som vyhral. Vyhral som. A neviem ako. Ale ja počujem moju ozvenu. Aspoň viem, že toto ako má počujete. Kde si? Kamo, Ten flashback moc nepomohol, on mňa oslepil namiesto teba. Čo tu kempíš? kamo, Markana. ja som sa ťa jako... Mám 95 HP. Ja mám Životov. 150 a mám max. Ja mám... Som ja nie... Ja som... Prečo ideš do toho kúru? Lebo som dobrý. A tak ty pôjdeš do toho hneď, tak ti to zabije. Kamo. To je jedno, som frajer. No poď ešte raz, posledné kolo. No okej, príjme ma. Čakaj, kde ideš? Čakaj. Nechoď nikde. Dáš mi sponzor? Čo? Daj Co? kanom. Že co? Kamo, Ne, to je hrozná. teda jo! To je dobrá mapa. Nie, ja ju nemám rád. Ja ju mám rád. To je dobrá mapa. Pro mňa. Ale pořád tu mám jednu Ja dobrú máš. mapu. Ty Ja ho- mám to Profesionál. extrémne miešaš. Ty povieš za čo po česky To mi tu, a za čo po slovensky. už ja neviem, Tak jak to mám si- mluviť. Kamo, Byl sám. lebo sa mi chce. Teď to bude 1-0. Určitě, protože tohle na téhle mapě furt vyhrávám. Tak co děláš? Nezabíjej se. Umieram. Ale pojď normálně hrát, nezabíjej se. No, Kamo, toto bude 5-0. Ke teba. OK, Julia. Tak toto je vážne. no to Kamo, bude ja? 5-0, já to vidím. Já jsem v Ty této ma mapě zabiješ na dobrý. 2 gramy. A potom vyberám ještě mapu pre sniperov, ale já budem crossbow budem používať na tej mape. Bo crossbow tam je dobrý. Aj sniperka tam je dobrá.
si AFK? Ja som AFK, ja som ťa chcel snajpnúť. Veď ani nemáš snajperku. No, proste tým. Wow! Tam základnou zbraňou tohto. Ja som ti to vravel, že to bude 5-0. Ja som v No. tejto mape veľmi dobrý. A ja som veľkého. Joj bože. Máš to vyšlo? To ešte počkaj, to ťa nejak nabustilo. Ja mám Skade 150 HP. prídeš? Skade prídeš? Skade prídeš, ty môj? Zozadu mi prídeš, aha. Už viem. Z Riči. Tu máš. A keď pokrachtajú, tam musím robiť krát. Ďakujem. Ty vyberieš. Ale si mi budeš cenzurovať. Hej? Čo? Budeš mi cenzurovať ksicht. Čím by som ti mal cenzurovať ksicht? Však lebo idem robiť teraz do reality. Že čo? Idem robiť teraz. A to bude v reality. Počkaj, aha. A budeš mi cenzurovať ten ksicht. Tak ja neviem. Hej? Tak poď ešte Ty posledné nevieš. kolo. Toto kolo je výherné, dobre? OK. Ja dúfam, že vyhrám. Na aký túčko si nás chcel pozvať. Ja tiež No? pozrieť. Stoj! Však stoj! Hej. OK. Daj kandom. Yes! To má vypadnúť. No, ja som dal random. A mne to vybralo od ruky. Jak si nespal, jak pereklo. Co? No, meste by som sa veľmi nesmial. Wow. Ja, ale musíme to rýchlo vyhrať, lebo ja môžem točiť iba 15 minút z nejakého dôvodu. Tu máš. Komu nerob? Dobre, tu máš. Ja nič nevidím. Tu máš. Čo? Ale nemám. Komu nestíham, ja môžem točiť iba 15 minút na ten YouTube. Musíme rýchlo. A pomôžeš mi S čím tým chceš pomôcť? mikrofónom. Čo? S mikrofónom. Jak s mikrofónom? Lebo ja ma dobre počuť. Je ťa dobre počuť. Tak v jednom videu mi tam hučala hudba. OK, Ani som si nerozumel. tak ja dúfam, že sa vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak zanechte like a u dalšího videa se uvidíme příště, tak zatím čus.